stretávame pri školských správach. Vítajte, pozrite si, čo sa stalo v našej škole. V marci sa u nás konalo v školskej kolo Hviezdoslavoho Kubína. Stretli sa najlepší rezitátori z každej triedy. Natešenie, hneď tak krídlo zobýva. A tu ľaľa, koľká krása, na ten svet sa predíva. Porota v zložení magistra Olga Martišová, magistra Emília Čuhaková a magistra Mária Vančová rozhodla o umiestnení súťažiacich následovne. Na druhých miestach v jednotlivých kategóriách sa umiestnili Martin Grznárik, 4. A, Marek Bartoš, 8. A, Timea Fruňová, 2. A, Barbora Herdová, 7. A a Ivana Mondeková, 9. A. V Európskej únii záleží na tom, ako žijeme. Celý ekodeň sa konal v priestoroch našej školy. Do poludnia to boli premietania filmov s ekoproblematikou, súťaž pre tretiakov a štvrtákov, ktorú pripravili zamestnanci oddelenia školstva Mestského úradu Topolčany. Od 10. hodiny súťažili žiaci našej školy o najkrajší projekt v oblasti eko. Súčasne sa pre piatakov, šiestakov a siedmakov uskutočnili zážitkové interaktívne hry, ktoré priniesli veľa zábavy i poučenia. Kojencom sa najčastejšie kupuje čistá pitná voda, ako je A rozložili sme tých 75% vody a vlastne sme tu aj zaznačili, že kde všade a v koľkých percentách sa v názemí nachádza voda. znečisťovanie ovzdušia. Znečisťovanie ovzdušia je následok prírodnej činnosti človeka. Počkajte. Skúsme sa trošku postaviť, pretože ja si uvedomujem, cítite to, že naozaj sa zvyšuje voda. Pozor! A tá robí veľké vlny. Veľmi pekne ďakujem, lebo sme si všimli, že už ste boli aktívni a spolu s pani učiteľkami ste viacero budúcich veľkých stromčekov zasadili, čiže týmto takisto patrí naša veľká vďaka smerom k vám. My sme veľmi poctení za náš tím, realizátorov projektu, že sme sa mohli ocitnúť v tejto zázračnej škole plnej úžasných ľudí, či už sú to malí šikovníčkovia alebo ich starší pedagógovia. A takisto v podstate projekty, ktoré tu realizujete, energia, ktorá sa rozprestiera všetkými chodbami, je natoľko životadárna, že nachádza práve na základnej škole v Gogoľovej ulici, nie je náhoda. Pretože táto škola, čím takisto ďakujem veľmi pekne pani riaditeľke Kytňarovej, realizuje množstvo úžasných projektov, či už v oblasti ekológie alebo ochrany životného prostredia. Program pokračoval významnou udalosťou. Presne o 14. hodine, prvý jarný deň, zasadil v areáli našej školy primátor mesta Topolčany, inžinier Peter Baláš Lipu, ako symbol zachovania krásy a čistoty prírody aj do nasledujúcich desaťročí. Žiaci skúmali spotrebu elektrickej energie a energií. Program sa však ešte neskončil. Na pôde našej školy sa stretli v trhu ekonápadov predstavitelia mesta, podnikatelia a učitelia našej školy. Finančné prostriedky preto, aby sa mali lepšie a aby si mohli niečo iné dovoliť. Pri príležitosti Dňa učiteľov sme si do školy pozvali bývalých pedagógov. Pripravili sme si pre nich pestrý program. Čo rúčkou nešikovnou napísala som do písanky za sladkú hrdosť, keď po slabikách prečítala som prvé strany. Pozerá sa pomaličky, poza stromy, poza kríčky. Deti odovzdali hosťom darčeky, ktoré im pripravili. Potom sa už popoludne nieslo v duchu spomienok a vzájomných rozhovorov. Atmosféra bola výborná a tak sa už tešíme na ďalšie stretnutie s bývalými učiteľmi našej školy. V marci, mesiaci kníh, k nám zavítal Roman Brat. Tento spisovateľ píše nielen pre deti, ale aj pre nás mládež. Napísal aj knihy pre dospelých, venuje sa prekladom, napísal scenáre k rozhlasovým hrám, dokonca aj k filmovým seriálom. Musím vám povedať, že ja keď som bol vo vašom veku,
tak ja som nečítal knižky od rána do večera. Myslím si, že vôbec nie. Ja som hral futbal, hokej, do dnešných dní hrávam tenis, čiže aj športujem celý život a usilujem sa spájať príjemné s užitočným a v vašom veku možno trošku starší, tak hrával počítač. Jeho knižky sme si predtým prečítali a rozprávali sme sa o nich na hodinách čítania i literárnej výchovy. Ako sa dá toľko vydržať ako sa píše tak jedna kniha? Koľko to trvá? Nuž, aj vydržať sa to musí. Najskôr besedovali žiaci 1. stupňa. Po nich sa so spisovateľom a jeho tvorbou zoznámili žiaci 5. až 9. ročníka. Stretnutie bolo navzájom veľmi obohacujúce a prinieslo veľa podnetov a zážitkov pre všetkých. Každoročne sa zapájame do projektu Deň narcisov. Tento rok sa nám podarilo vyzbierať 166 eur. Program pri príležitosti Dňa narcisov pripravila a zorganizovala v našej škole magistra Mária Vančová, koordinátorka projektu Škola podporujúca zdravie. Uskutočnili sa rôzne aktivity, napríklad dobrovoľná finančná zbierka na Ligu proti rakovine pri vstupe do základnej školy, rozhlasová relácia o Dni narcisov a Lige proti rakovine, sprievodné akcie v každej triede. V apríli sme prispeli k zlepšeniu životného prostredia v našom meste. Akcia sa konala pod názvom Vyčistíme si Slovensko. A upratovať veru bolo čo? Naši žiaci pomohli vyzbierať papiere a iné nečistoty nielen v areáli školy, ale aj na celom sídlisku. Mladé spevacké talenty sa vyberali z rôznych tried. Zaspievali piesne v školskom kole Slávika Slovenska. Zjedzte, babúčky, zjedzte, už ma moja milá nechce. Utrite si bučky, zuby, už ma moja milá. Kde chceš, ja si len za vrštek zájdem, tam si ja, dievčatko, nájdem. Ja si len za vrštek zájdem, tam si ja, dievčatko, nájdem. V útorok 17. apríla 2012 sa stretli v školskom kole speváckej súťaže Slávik Slovenska 17 súťažiaci. Spievali slovenské ľudové piesne, jednu zo spevníčka Slávika Slovenska 2012, druhú podľa vlastného výberu a obľuby. Natálii Božikovej. V súťaži napokon zvíťazili títo speváci: Natália Božiková, 2. B, Veronika Veličová, 6. A a Martin Budaj, 7. B. Poprvýkrát sa u nás konala regionálna konferencia moderných učiteľov. Stretlo sa okolo 60 pedagógov. Pred konaním konferencie sa uskutočnilo stretnutie Klubu moderných učiteľov okresu Topolčany pri príležitosti 2. výročia založenia klubu. Takže ja som si pre vás pripravila interaktívne cvičenie v Exceli. Toto cvičenie, čo mám pripravené, v tomto cvičení kartičky sme začali robiť ako taký veľmi jednoduchý. V tomto programe sa vytvárali rôzne typy cvičení a tie prvotné boli také priraďovačky. Prvú regionálnu konferenciu moderných učiteľov Učíme pre život pod názvom Škola po novom, miesto, kde sa cítime dobre, zorganizovala indícia nezisková organizácia Klub moderných učiteľov okresu Topolčany a základná škola na Gogolovej ulici v Topolčanoch. Prvýkrát tak mali možnosť stretnúť sa učitelia z regiónu, aby si odovzdali svoje názory, podnety, postrehy a skúsenosti z využívania moderných vyučovacích metód v svojich školách. V dopoludňajšej časti konferencie odzneli zaujímavé prednášky Petra Beru, Zuzany Berovej, Jany Kontúrovej a Anny Gottvajsovej.
Popoludní sa predstavili svojimi príspevkami najaktívnejší učitelia z nášho regiónu vo workshopoch a burzách nápadov. Ďakujeme za pozornosť. Tešíme sa na vás aj na budúce.